Čaute všetci, dneska tu máme prvý diel relácie Gogovej futbalovej karty FIFA 365. Toto je náš Mystery Box, v ktorom každý deň budeme dostávať nejaký balíček alebo nejaké karty. Tak uvidíme, čo nám prvý deň dá. V skratke nám tento Mystery Box každý deň niečo bude dávať a my to zverejníme v našom videu, na našom kanáli Logofogo. Nezabudnite dať odber, like a zvoneček. Takže ideme na vec. Je tam balíček Panini Adrenalin FIFA Qatar 2022 8 kariát vnútri. Takže čo v ňom bude? Prvá karta. Kylian Mbappé. Hero. Salio Cis. Ďalšia karta. Jordan Ayew. Skan. Contender Brandar Mohamed. Mikuláš Šarapenko. Teraz spravíme taký zvyk. Serge Gnabry. Čo to je? Goal Machine. Leandro Paredes. A posledná je Top Master Angel Di Maria. Je toto možné? Ja som nesmierne rád. Ďakujeme za video a odber a like.